Polentu s kuracím mesom a figami pripravíme nasledovne. Do hrnca vylejme 1 šálku mlieka a 1 šálku 31% smotany v pomere 1:1. K tomu prihodíme 1 prerezaný cesnak, pridáme vetvičku rozmarínu a celé to privedieme k varu. Ďalej na repkovom oleji alebo oleji z hroznových jadier začneme opekať vykostené kuracie stehná, ale určite z oboch strán. Polentu začneme pomaly prisýpať do chvíľu odstatého vareného mlieka so smotanou a stále miešame, pokiaľ neshusne. Pridáme do nej kúsok masla, osolíme ju, okoreníme a nakrájame do nej čerstvý petržlen. Po krátkom pečení na sporáku z oboch strán vložíme kuracie mäso do rúry vyhriatej na 180 stupňov. Chvíľu pečieme, potom pridáme nakrájené čerstvé figy a zo pár vetvičiek tymiánu. Počas pečenia to nezabudneme párkrát otočiť. Na konci mäso vytiahneme a dopekáme opäť na sporáku s pridaním nakrájenej šalotky a jarnej cibulky. Na záver solíme, koreníme a na tanieri dozdobíme čerstvou bazalkou, prípadne ešte sušeným čili. Dobrú chuť, priatelia!